Hrdličky sú už znova hrkútajú. Na farme opäť vzblkol plameň lásky. A to doslova. Ježiši! Ale Erika čaká aj voľba súpera do duelu. Erik bude pozerať na to, kto je najprechodnejší. Alebo súperky. Tak bude to Katka, alebo bude to Ksenia? Ktorá z vás by tam chcela ísť? Ja neviem, či dobrý herec, alebo dobrý debil ten chalan. Farma. Dnes o 21.50 na Markíze a už teraz na vojo.sk.